Ahojte, vítam vás pri novom videu, ktoré bude viac menej trochu špeciálne a tak trochu aj osobné, pretože túto tému som sa snažila skompletizovať a odhodlávala natočiť už niekoľko týždňov až priam mesiacov, pretože ide dosť o tému takú citlivú, aspoň podľa mňa. Už keď som prvýkrát začala rozoberať vo svojich YouTube videách a na Instagrame a jednoducho na svojich profiloch, že som začala trpieť akné, tak sa mi ozveli viaceré z vás, že máte tento istý problém a že keď nájdem niečo, čo naozaj funguje, že vám to mám poradiť. A dostávala som kopec rôznych otázok, lenže z akné je to tak, že je to jednoducho beh na dlhú trať a kto to nezažil, asi ťažko to len pochopí. Je to naozaj problém, ktorý je delikátny, nepríjemný, naozaj to vie veľmi sťažiť, znepríjemniť život, takže je to niečo, o čom jednoznačne treba rozprávať a ja som sa rozhodla, že vám tu takto zhrniem svoje skúsenosti v tomto videu. Možno vám niečo z toho aj pomôže, ja budem len rada. Ak ste na mojom kanáli prvýkrát, volám sa Michelle, venujem sa témam mody, krásy, sebalásky. Verím, že vás toto video bude baviť. Pohodlne sa usaďte a poďme na to. No, kde začať v tejto náročnej, ťažkej téme? Akné je niečo, čo postihuje teda väčšinou ľudí mladších v tínedžerskom veku, pubertálnom, avšak nebudem tu ja dávať teraz nejaké medicínske informácie a definície, alebo čo, nie som odborník, na toto tu ja nie som. Ale aby som prešla k pointe, akné sa môže pokojne vyskytnúť aj u ľudí starších, aj 25+, aj 30+, jednoducho akné majú rôzne vekové kategórie a je to problém, ktorý naozaj je viac menej ťažko liečiteľný, nie je to vždy jednoducho o tom, že idete ku kozmetičke a tá vám v priebehu niekoľkých sedení proste to akné pomôže zlikvidovať, vyriešiť tento problém, alebo že si kúpite nejakú zázračnú kozmetiku, ktorú odporúča nejaký influencer, influencerka a zrazu bude po akné. Tak toto jednoducho nefunguje. Ak máte akné, prvým takým zásadným krokom je podľa mňa zistiť, z čoho to akné máte. U mňa to bolo o tom, že ja som brala, neviem, či od nejakých 15, asi 16 rokov hormonálnu antikoncepciu, ktorú som užívala jednoducho celé roky. S prestávkou, kedy som sa snažila otehotnieť a aj som otehotnela, to bola asi moja jediná pauza a potom som vlastne znova brala antikoncepciu, takže u mňa toto bol taký vlastne zásadný ako keby problém, pretože ja som ju začala brať, povedzme, že dosť skoro. Bolo to vo veku, ktorý je jednoducho pubertálny, taký citlivý, tínedžerský a v tomto veku sa teda zvykne bežne za bežných okolností často prejavovať akné v rôznych formách. Ja som mala vždy pleť ako bábetko. Naozaj vždy, pokiaľ som brala teda antikoncepciu, ale vlastne aj keď som ju nebrala, keď som sa snažila otehotnieť, tiež som mala pleť v poriadku. Vždy som mala pleť krásnu. A ako náhle som teraz, to bolo tuším pred 2 rokmi, nejak 2,5 roka dozadu, som ju vysadila, tak po približne nejakom období asi 0,5 roka nastúpilo u mňa akné, ale že v úplne šialenej, hroznej, ťažkej forme. Ja vám sem kľudne ukážem aj nejaké obrázky, ak niečo nájdem, nejaké fotky vo svojom archíve, že ako hrozne to moje akné vyzeralo. Naozaj to bolo veľmi komplikované sa toho zbaviť a pre mňa to bol dosť šok, pretože som bola naozaj zvyknutá na to, že ja celý život mám proste bezproblémovú, normálnu pokožku. Vždy som mala normálny typ pleti, nebola ani suchá, ani masná, ani nejaká problémová. Jediné, čo ma trápilo, boli čierne bodky a to je proste záležitosť, ktorú má podľa mňa dosť veľa z nás. Takže vlastne na žiadne takéto závažnejšie problémy s pleťou som ja vôbec nebola zvyknutá. A zrazu sa mi proste objavilo, ale že hrozné akné. Nebolo to samozrejme, že zo dňa na deň, že zrazu by som mala vyhodené, že úplne všetko. Začalo mi to takto v tejto oblasti, v okolí brady a takto to postupovalo po lícach, až som mala vlastne celé tieto lokality úplne nahrubo vyhádzané, bolo to úplne, že to sa ani nedá povedať, že sem tam vyrážka, lebo fakt to bolo úplne, že ložiska, to bolo niečo strašné. Dokonca sa mi to potom časom presunulo až sem, potiaľ to takto na boko hlavy som to mávala, túto bolo naozaj bolestivé. Celé toto sa udialo v období, kedy som ja utrpela v rodine dosť takú závažnú stratu. K tomuto sa nechcem veľmi vracať, každopádne bolo to, myslím si, že dosť taká kombinácia okolností, že poprvé
to vysadenie antikoncepcie po toľkých rokoch a po druhé do toho ešte extrémny stres a žiaľ a všetko a jednoducho sa to prejavilo takto. A ja som vlastne dlho nevedela, že z čoho to teda môže byť. Ale keďže pôsobím ako vizažistka a chodia sa ku mne líčiť rôzne ženy a dievčatá vo vekovej kategórii fakt, že od študentiek až po svadobné mamky a jednoducho dôchodkyne, ktoré idú ako hosť na svadbu, tak si toho vypočujem celkom dosť a ja sa rada rozprávam so svojimi zákazničkami, pokiaľ sa aj oni chcú rozprávať. A teda od viacerých som sa dozvedela pri tejto téme, keď som ju načala, lebo samozrejme to bolo také, že jednoducho to bolo vidieť aj pod tým make-upom, že tú pleť nemám v poriadku. Takže buď tie zákazničky to načali aj samé, keď to išlo niekoho známeho, kto bol zvyknutý, že mám pleť v poriadku a zrazu proste videl toto, alebo aj niekto, ktokoľvek neznámy, ja nemám problém sa rozprávať, takže sme sa rozprávali. A prišla som k tomu, že veľa z nich mi povedalo, že práve po vysadení antikoncepcie sa im spravilo s tvárou toto. A to bol pre mňa dosť taký zlomový okamih, že som si povedala, že tak toto aj u mňa naozaj môže byť tým dôvodom a neviem, prečo som to tak cieľene sa snažila akože obchádzať, že to asi nebude z toho a snažila som sa hľadať príčinu niekde inde. Dokonca som experimentovala na istý čas, som vysádzala rôzne jedlá, akože mliečne výrobky a celozrnné a takéto, jednoducho, či to nie je z nejakého jedla. Samozrejme, postupom času som teda prišla na to, že to nie je z jedla, ale je to akné hormonálneho pôvodu, pretože po vysadení antikoncepcie sa mi jednoducho zbláznili hormóny. No a ja som tým pádom začala googliť, zisťovať a zaujímalo ma jednoducho, ako postupovať, keď sa takéto niečo vyskytne, že teda akné je hormonálneho pôvodu po vysadení antikoncepcie. No a prišla som na to, že 99% žien, ktoré boli zapojené v rôznych diskusiách internetových, na rôznych fórach a tak, písali, že to musí jednoducho iba prejsť. Že to bude trvať určité obdobie a že ono to prejde vlastne samé časom. Toto bolo také na jednej strane, že upokojujúce, že som si tak povedala, že tak nemôže to trvať večne a musí to určite nejako prejsť. Avšak na druhej strane som tam natrafila na rôzne ženy, ktoré písali, že už je to 2 roky po vysadení, už je to 3 roky po vysadení a stále to akné majú. Tam už potom sa zapájali aj rôzne také, ktoré písali, že ženy majú úplne správne nastavenú nejakú tú svoju skincare rutinu, starostlivosť o pleť a že sa o ňu teda veľmi nestarajú. A tu som si tak pozdvihla varovný prst a tiež som sa tak pozastavila nad tým, že ako sa vlastne ja starám o svoju pleť. Už keď mi to teda začalo, keď mi to prepuklo, tak som opäť začala bádať a skúmať a pozerala som si kopec takýchto podobných YouTube videí, kde som sa snažila teda odkúkať nejaké tipy a triky v rámci kozmetiky, v rámci starostlivosti od žien, ktoré si teda týmto všetkým prešli. Avšak s odstupom času po niekoľkých mesiacoch som prišla na to, že jednoducho každej žene sedí niečo iné. A darmo som sa ja snažila kvázi kopírovať alebo odkúkavať nejaké prvky skincare rutiny od niekoho iného, pretože to, čo sedí niekomu inému, vôbec nemusí sedieť mne. A presne takto je to všeobecne s akoukoľvek kozmetikou a už duplom, pokiaľ ide naozaj o tak závažný problém, ako je akné, kedy tá pokožka naozaj býva citlivá na zmeny, citlivá na zložky, jednoducho citlivá celkovo na používanie akýchkoľvek produktov, nehovoriac o dekoratívnej kozmetike. Takže darmo som sa ja snažila brať si inšpiráciu vo videách rôznych iných žien, ktoré teda mali rovnaký problém a už im to prešlo, keďže mne tie produkty nesedeli. Darmo som sa snažila proste odkúkavať všetky tie tipy a tak ďalej s tým, že keď to im pomohlo, určite to aj mne pomôže. Preto sa aj toto video snažím skôr poňať takým štýlom viac menej inšpiratívnym, informatívnym o tom, aká bola táto moja cesta. Nechcem vám úplne radiť konkrétne typy produktov alebo nejakú konkrétnu rutinu starostlivosti o pleť, pretože je to presne o tom, že čo sedí niekomu, vám sedieť nemusí. Ale teda, okrem toho, že som zistila, že to moje akné je hormonálneho pôvodu, rozhodla som sa, že sa začnem dôkladnejšie starať o svoju pleť, pretože keďže predtým som vždy mala úplne bezproblémovú pokožku, ja som nikdy si nejak nepotrpela na nejaké, ja neviem, dvojfázové odličovanie alebo proste všelijaké tie krémiky a séra a takéto záležitosti. Ja som vždy bola skôr taký jednoduchý typ bežnej ženy, že
odličím sa, tak ako viem, dám si nejaký denný nočný krém a hotovo. Týmto haslo. No a takto som ja prišla teda k tomu, že moja skincare rutina by mala byť asi viac menej trochu dôkladnejšia a mala by som trochu dbať o to, čo na tú pleť dávam. Pretože predsa len to akné nie je naozaj žiadna sranda a je vtedy pokožka iritovaná, podraždená, zapálená a nesedí jej úplne čokoľvek. Začala som teda hľadať a skúšať rôzne produkty a prišla som k tomu, že najideálnejším by pre mňa mohol byť retinol a začala som teda aktívne používať retinolové sérum od Solola Beauty, ktoré som ja používala už predtým dávnejšie, celkom akože dlhodobo. Našla som si k tomu denný a nočný krém, jednoduchý, úplne primitívny, z rady Bioretinol od Astrid, ktorý kúpite normálne proste v drogérii. A okrem toho som teda začala praktizovať aktívne dvojfázové odličovanie. Po každom dni, večer a rovnako aj ráno som si dôkladne začala čistiť pleť a mám pocit, že toto bola dosť taká akože radikálna zmena, avšak k dobrému. Toto naozaj podľa mňa mojej pleti veľmi pomohlo, pretože predtým som nedávala až takto nejaký dôraz na to, aby som bola dôkladne odličená a myslím si, že aj to mohlo dosť prospievať ku rozširovaniu tých zápalových procesov počas toho, ako som mala to akné. Takže toto bola naozaj vec, ktorá si myslím, že mi veľmi pomohla. A ja som si teda zvykla na taký systém, že som použila pri odličovaní klasický odličovač a následne som to ešte dočistila nejakým čistiacim gelom a potom som teda aplikovala retinolové sérum a krém. A takúto akože úplne jednoduchú, proste základnú skincare rutinu som si vybudovala, ktorá si myslím, že mi dosť radikálne teda naozaj úprimne pomohla v tom, aby sa mi pleť zlepšila. Pretože keď som to mala také chaotické, že poprvé aj s tým, že som jednoducho pravidelne, na pravidelnej báze v rámci svojho beauty blogovania skúšala rôzne nové skincare produkty, ale aj produkty dekoratívnej kozmetiky, tak tá moja pleť mohla byť taká zmetená, rozhádzaná z tých zmien, že som proste nemala niečo také stále, čomu by som bola verná a na čo by si moja tá pleť zvykla. Tak si myslím, že v tomto bola dosť taká akože zásadná chyba z mojej strany pri aktontnej pleti. Takže z môjho pohľadu, vybudovať si nejakú základnú, jednoduchú rutinu starostlivosti o pleť je pri aktontnej pleti naozaj veľmi dôležité. Ja vám samozrejme potom neskôr pod video vypíšem nejaký zoznam tých produktov, ktoré používam. Skúsiť ich môžete, ale ako hovorím, je to presne o tom, že každý si musí nájsť to svoje, čo bude sedieť jemu a jeho pleti a je ťažké naozaj odkúkať niečo od niekoho, keď vám to sedieť vážne nemusí. Čo ale pri aknoznej pleti, z tohto všetkého, čo ja používam, naozaj úprimne odporúčam, je to retinolové sérum, pretože to mne poprvé extrémne pomohlo, naozaj, toto mne veľmi, veľmi zlepšilo pokožku pri mojich aknozných stavoch. Ja odkedy som začala toto sérum používať pravidelne, tak som videla fakt radikálne zmeny. Keď som ho používala nejakého pol roka, tak už to bolo úplne také, že naozaj viditeľné, že som si bola istá, že to nie je iba tým, že prechádza určitá doba a že, ako som hovorila na začiatku, že však časom to zmiznúť musí. To bolo určite podľa mňa tým, že som používala práve toto sérum na pravidelnej báze, pretože retinol robí veľmi dobre aknoznej pokožke a pokožke, v ktorej prebiehajú nejaké zápalové procesy, rovnako aj keď už máte proste jazvičky a nejaké škvrnky po akné, tak ten retinol vám dokáže pomôcť aj s týmto. O čom som sa tiež presvedčila a stále sa presviečam aj v tejto dobe, keďže momentálne už to akné teda nemám, môžete vidieť aj na mojej pleti, že žiadne teda také výrazné zmeny tam nevidno, nejaké hrbolčeky alebo čo, avšak moja pleť je momentálne v takom stave, že ešte tam nejaké tie škvrnky a jazvičky po akné sú, takže to, čo sa dá, sa ja pokúšam teda kvázi akože zredukovať týmto retinolovým sérom, pretože naozaj reálne to pomáha. Ja fakt pri pravidelnom používaní, ale to fakt musíte používať, že pravidelne, že jednoducho každý večer si to sérum dáte poctivo, bez ohľadu na to, aké sú životné okolnosti, vždy sa treba odličiť a vždy treba proste dodržiavať nejakú tú svoju rutinu. Takže ja pri tom pravidelnom používaní naozaj vidím tú zmenu, nie len v tom, že mi to pomohlo viac menej kvázi odstrániť to akné, ale aj v tom, že mi to pomáha s redukciou tých pigmentových škvrn, ktoré teda vznikli na základe toho akné a toho vytlačenia výrážok, čo mimochodom nerobte, fakt to neodporúčam. Ja chápem, že to láka, ale
naozaj to nie je dobré, pretože aj si môžete proste poroznášať tú, ten zápalový proces, tú kvázi akože infekciu viac po pleti. A na druhej strane naozaj z toho vznikajú proste škvrny a jazvy, takže to naozaj nerobte. Ja ešte aj teraz mám taký systém overený, že keď sa mi náhodou niečo vyhodí, sa mi tam nejaká výrážka, tak to nechám tak. Radšej použijem nejaký lokálny krém na noc, na akné, ako by som to mala vytlačať, pretože mám skúsenosť, že vždy, keď to vytlačím, tak mi tam ostane proste škvrná jazva, ktorá je jednoducho očividná a strašne dlho trvá, kým sa toho zbavím. Takže, ak nemusíte, nevytlačajte to. Čo sa týka dekoratívnej kozmetiky, ja som si musela dávať extrémny pozor na to, keď som mala akné, čo teda používam na svoju pleť. Snažila som sa hľadať také aj make-upy, aj korektory, ktoré by boli viac menej skôr pre takú citlivejšiu pokožku, aby som to teda niečím zbytočne neiritovala. Snažila som sa nenosiť zbytočne nejaké nánosy produktov, aby tá pleť aspoň trošku dýchala. Jednoducho, ja som bola taká, že ja som už nevedela, čo s tým. Bolo to ale že extrémne obmedzujúce. Až natoľko, že ja nikdy nezabudnem na situáciu, ako sme boli na dovolenke v Turecku. A išli sme na plavbu loďou a mali sme tam takú zastávku, že dalo sa jednoducho skákať do vody, plávať tam. Nádherná priezračná voda, proste úplne, že úžas, krása. A ja som nemohla do tej vody skočiť, pretože som bola jednoducho nalíčená a keby som do tej vody skočila, všetko by sa mi to zmilo a každý by videl môj otrasný aknózny ksicht a to som proste nemohla dopustiť, pretože v tom období, ako som ja mala akné, som mala tak nízke sebavedomie, že to bolo hrozné, naozaj. Takže až natoľko obmedzujúce dokáže byť akné, že mne je teraz normálne spätne smutno, keď si na to spomínam a dúfam, že napríklad na tohto ročnej alebo nejakej inej dovolenke, či už v Turecku alebo niekde, keď nastane takáto situácia, tak ja tam proste pôjdem úplne, že no make-up a budem šťastná z toho, že budem môcť skákať do tej vody a že sa mi nič z toho ksichtu nezmie a nebudem sa musieť ničoho báť. Takže, možno vám to prípada proste úplne, že banalita, ale pre mňa je to naozaj taký zážitok, ktorý mi utkvel v pamäti, pretože ja mám rada dobrodružstvo, mám rada hlúposti, mám rada plávanie a vodu a teplo a všetko. A proste som tam do tej vody nemohla skákať, iba kvôli tomuto. No ale aby som sa vrátila k tej dekoratívnej kozmetike, ja som v tomto období používala na pleť väčšinou výlučne len korektor. Fakt som bola na tom tak, že som mala pocit, že žiadny make-up mojej pleti nerobí dobre, tak som používala len obyčajný, klasický liquid camouflage od Catrice, jednoduchý primitívny korektor, na ktorý som si dávala len kúsok púdru a proste len nech to aspoň zakrie tie červené škaredé záležitosti, že aby som mala nejaké krytie na tej kvári, ale aby to zase nebolo, že maska. Takže som asi rok a pol chodila výlučne s korektorom, čo je teda tiež dosť obmedzujúce, pretože korektor jednoducho nemá také funkcie, ako má make-up. Poprvé ani tá krycia schopnosť, po druhé ani výdrž, akože absolútne. Jednoducho korektor je určený na iný účel, než na to, aby ste ho mali na celej tvári, ale takto som jedine dokázala fungovať, keďže naozaj žiadny make-up mi nerobil dobre. Z tohto môjho aknózneho obdobia mám teda naozaj mnohé také zážitky a spomienky, ktoré by som rada proste nechala v minulosti a už sa k tomu nikdy viac nevrátila. Ja som celý čas tak dúfala, že proste to akné, keď už zmizne, tak už sa nikdy nevráti. A úplne už aj minulý rok som mal normálne v zozname prianí a želaní, takom akože čo si chcem počas roka splniť, som mala napísané zbaviť sa akné. Vďaka Bohu sa mi to podarilo, proste vďaka tomu, že ako som už spomínala, nastavila som si vhodnú skincare rutinu s vhodnými produktmi, ktoré moje pleti vyhovovali a pomáhali. A okrem toho, že som vlastne vedela, z čoho to akné mám, čo sú podľa mňa také základné kroky, teda nastaviť si vhodnú rutinu a zistiť, z čoho to akné máte, prípadne teda navštíviť nejakú dermatologičku, špecialistku jednoducho. Už som aj zabudla, čo som chcela ďalej povedať. Každopádne, toto je niečo o mojej ceste s akné, s môjim problémom, ktorý trval teda približne 2 roky, nepamätám si už presne. Bolo to dosť dlho a bolo to dosť intenzívne. Naozaj to bol veľký problém. Jednoducho som sa nedokázala vyhnúť tomu, že by sa fakt reálne úplne každý pýtal na to, čo mám s pleťou. A bolo to extrémne nepríjemné. Či už išlo o rodinu, známych, kamarátky, niekoho, koho som dlhšie nevidela. Proste stále.
Ja som dokonca na Instagrame si v tomto čase zvykla používať pri akomkoľvek proste príhovore do príbehov, čo som rozprávala, filtre, lebo som sa jednoducho necítila vôbec dobre. Vôbec som sa necítila pohodlne, komfortne, proste som mala pocit, že vyzerám ako nejaká príšera a to bolo obdobie, kedy som vždy hľadala nejaký aspoň približne taký jemne vyhľadzujúci filter, ktorý by zo mňa spravil človeka, lebo som fakt vyzerala zle. A to mi teda potvrdí každý, kto z akné skúsenosti má alebo mal, že je to problém, ktorý je naozaj očividný, jasný a ja by som len chcela týmto poprosiť ľudí, ktorí majú v okolí niekoho, kto akné má, kto týmto problémom trpí, aby sa zbytočne nevypytoval a nedával žiadne nevyžiadané rady typu, že staraj sa lepšie o svoju pleť, umývaj si tvár, odličuj sa a čo s tým robíš a isto niečo zlé ješ a takéto somariny, pretože je to úplne absurdné a tomu človeku to jedine môže ublížiť. Presne viem, o čom rozprávam, pretože ja keď som neustále dostávala tieto otázky stále dookola a dookola, tak už ma to reálne prestávalo baviť a nehovoriac o tom, že fakt je to úplný likvidátor sebavedomia. Už keď vy sami o sebe viete, že to akné máte, že s tým musíte žiť, že sa musíte každý deň pozerať do zrkadla a bojovať s tým a pasovať sa s tým a skúšať, aby to nejako zmizlo a robiť preto niečo. Častokrát proste na princípe pokus omyl, len aby sa vám niečo podarilo, aby to proste zmizlo. Tak toto naozaj nepadne vhod, keď ešte vám do toho niekto kecia, že čo by ste mali robiť, čo by ste nemali robiť a pýta sa vás, prečo to máte, skade to máte, ako je to možné, lebo vždy ste mali peknú pleť. Je to katastrofa, naozaj. Ja vám tu môžem ukázať aj nejaké porovnávacie fotky, ako moja pleť vyzerala teda počas akné a ako vyzerá teraz. Momentálne naozaj som už v takom štádiu, že sa snažím to nejak dobojovať do úspešného konca, že ostali mi už skôr také tie škvrnky a pigmentové záležitosti, ktoré sa snažím pravidelným používaním toho retinolového séra a starostlivosťou o pleť proste zminimalizovať. Zatiaľ mi to celkom ide, tak dúfam, že sa to aj podarí nejak dokopať do úspešného záveru. Momentálne som so svojou pleťou konečne už opäť spokojná a celkom som si akože vydýchla po tomto všetkom, čo som zažila, lebo to naozaj bolo veľmi nepríjemné obdobie a súcitím s každým, kto má akúkoľvek formu akné. Určite, či už zbehnite k nejakému odborníkovi, alebo sa snažte zistiť, čo to máte, alebo si nastavte nejakú správnu rutinu starostlivosti o pleť, pretože to tu sú také základné body, čo s tým môžete robiť. Ako som už povedala, žiadne akné netrvá večne, takže ak tomu môžete pomôcť, pomôžte tomu, urobte preto všetko, čo môžete. Máte moju plnú podporu a ak máte akékoľvek otázky na mňa, určite mi napíšte do komentárov, rada vám na ne odpoviem. Samozrejme, ako som už vravela, nie som ja nejaký odborník, takže nejaké príliš také akože z medicínskeho hľadiska vám teda zodpovedať nebudem vedieť, ani čo sa týka účinných látok, pretože v tomto teda tiež nie som veľmi odborník. Každopádne, verím, že sa vám toto video páčilo, že vám to niečo dalo, že ste to dopozerali až do konca. Ak áno, budem vďačná za vašu podporu, nezabudnite dať odber môjmu kanálu, aby ste neprišli o žiadne ďalšie novinky. Ďakujem vám za pozornosť a verím, že sa uvidíme aj pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte krásne.